sú tie aj piesne, ktoré nám zvláštne hovoria o tom, čo sa stalo. A sme už počuli aj do obedu, aj včera, aj deti nám to nejak chceli ukázať a o tom, čo sa vlastne stalo. A viete, chcem povedať, že ja nebudem, možno, že niekoho rozčarujem dneska, ale ja nebudem o tomto kázať. Prečo? Pretože to vieme. Pretože to vieme a nebudem kázať, ale nie preto, ale nejak mi pán dal niečo iné, pa za to budem o niečom inom kázať. Ale nebudem kázať, čo nie je slovo Božie, alebo čo nemá súvis aj s týmto. Nebudem to kázať. Ale chcem rozmýšľať a ešte vám neprezradím, ale chcem povedať, že to, čo chcem kázať, je veľmi vzácne. A už by ste možno rozmýšľali, čo je to tak vzácne. Či je to zlato? Či je to možno odpustenie hriechov? Ani to, ani to. Aj to je, je to vzácne veľa vecí, ale niečo, čo je vzácno a čo máme aj dneska, vám prezradím, je to tento čas. Alebo je to možno povedať čas milosti. Amen. Ak si chceme uznať, že to je veľmi vzácno. Viete, mohol by som dať svedectvo, najmenej trikrát možno som už mohol nedožiť tento deň. A nie, že tento deň, aj nazadu možno. A čo s tým chcem povedať? Že Boh tebe aj mne môže dať čas a môže aj väzno čas. A preto vážme si takúto chvíľu, vážme si takýto čas. Možno, že sa vám nebude páčiť. Viete, ani ja nechcem, aby sa páčilo veľakomu kázať. Ja chcem, aby sa dotkla srdce. Aby náš život napravilo. Pán Ježiš nekázal, aby sa páčil ľuďom, aby sa páčila kázeň. Ale kázal to, čo je potrebné. On videl do srdca. On tomu mladencovi nepovedal lichotné slovo, aby ho získal, ale povedal, predaj všetko, čo máš. Rozdaj chudobných. Možno to neočakával tento človek. On nepovedal mu pekné slova, aby ho získal. On mu povedal pravdu, aby ho oslobodil toho. A verím, že pán Ježiš aj dneska isto chce a isto hovorí. Viete, tí, čo hovoria pekné slova aj onu, tak myslím, že baš nehovoria. Aj radosná zväz od Kristov je dobré, ale chcem povedať, že je to možno veľa niečo druhého, čo by sa mohlo hovoriť. Mohlo by sa možno hovoriť o prosperite, mohlo by sa možno hovoriť o zdraví, o tak ďalej. A možno by sa mohlo hovoriť, ako užívať v živote. Ako najlepšie užívať v živote. Ale ja nebudem o tom hovoriť. Ja budem možno hovoriť aj o súženiach, ale mne je, chcem dneska večer, aby sme rozmýšľali a naviedlo ma toto dneska, možno aj táto kázeň. Jeden spoluobčan teraz zomrel a čo bolo zvláštne, čo som počul, že chcel byť pokrstený. A viete, nestalo sa to. Nestalo sa. Neprišiel ten čas. Ja nechcem teraz ani nikoho ani odsudovať, ani ospravedňovať, ale chcem povedať, že nestalo sa to. Neviem prečo. Neviem prečo. Nie je zo tejto spoločnosti, ale tak som počul. A neboli znaky ani toho, že bol veľmi chorý. Počul som, že sekal drevo. A prišiel jeho koniec. Sekal drevo a ja nechcem, drahí bratia, sestry, priatelia, všetci, ktorí ste tu, nikoho nechcem odsudzovať, ale chcem vraví jedna pieseň, vykúp čas. Kým máme čas,
aby sme mohli ho nejako dostať alebo vykúpiť. To chceme. Viete, nechcem vás seba ospravedlňovať ani klamať, ale aj mne niekedy čas odíde na voľaké márnosti. Aj mne niekedy čas odíde tam, kde nenačím. A verím, že všetci sme s týmto zachytení. Verím, že nikto nie je o tohto, ak tak poviem, lebo žijeme v takom svete, kde nepriateľ hľadí, aby nám, môžeme povedať, ukradol čas. A chcel by som prečítať jeden verš, ktorý by bol ako možno počiatok, tak nevravím, že základný verš, ale počiatok, a mohli by sme aj postať k úcte slova Božího, lebo mi je to zvláštne, a je to zo Žalma. Je to Dávidov Žalm 31. Žalm 16. verš, čak ani nemyslím celý verš, takže veľmi krátko, a hovorí takto, 16. verš, tvoje ruke sú moje časy. Tvojej ruke sú moje časy. Toľko slov. Nebudem ani ďalej. Tam hovorí, vytrhni ma z nepriateľov, ale chcem povedať, tvojej ruke sú moje. Znači, tvojej moje. Alebo môžeme povedať, u Božej ruky sú moje časy. A už toto nám veľa hovorí. Viete, toto Dávid spoznal. Spoznal, pretože bol obklúčený nepriateľom a že bol už blízky smrti. Mal svedectvo, že len chýbalo. Vraví, že jeden krok je medzi smrťou aj medzi životom. Jeden krok. Veľmi blízko je to. To je veľmi blízko. A Boh ho zachránil. Boh ho vytrhol. A ešte nadovšetko ukázal mu, že mohol toho Saula, ktorý sa nepriateľsky postavoval, mohol toho zabiť, ale neurobil to. Neurobil to. A prišiel do tomto žalme, verím, že to bola, ako teraz piesne, ktoré spievali, verím, že toto bola aj piese, možno spieval. A keby som to chcel tak zaspievať, tvojej ruke sú moje časy. A tak ďalej. Troška chcem, aby sme neboli smutní, že, ale toto je skutočnosť. Tvojej ruke sú moje časy. A to si môžeme každý povedať. Každý sme v tomto. Dávid, nebudem hovoriť toľko o Dávidovi, ale chcem rozmýšľať a som tak rozmýšľal a ešte trošku v úvode, alebo ako chcete, možno počiatku sa chcem rozmýšľať o tom, že prečo ma naviedlo vôbec aj toto kázať o tomto. Naviedlo ma aj to, že sa mieňa čas. Raz je hodina napredok, raz je nazadok. Raz je napredok, raz je nazadok. A už potom, keď premen na aute mám, som nemal premenenú, hľadím, ani tak nepasuje, čo je toto. Viete, ma to troška naviedlo k tomu, prečo sa to mieňa. Či ste rozmýšľali v tomto smere? Prečo sa to mieňa? Potom mi prišiel odhovor, ním to dosť času. Za to ľudia, aby viac sa robilo. Nepriateľ tam v Egypte chce, čo viac, aby robili. Aj teraz je isto tak. Nepriateľ chce, aby ľudia čo viac robili. Aby nemali času slúžiť Bohu. Aby nemali času pre seba. Môj odhovor je takýto. Aby sa čo viac robilo. A či sa to zastaví, neviem. Ale chcem povedať, som rozmýšľal a som prišiel do záveru takéhoto. Neviem, ako vy myslíte o tom,
alebo či niekto vôbec aj myslí, ale ja, mne to voľako sa nezhoduje. Potom máme ešte také, v škole sa pomiešali generácie, nejak aj to mi je čudno. Ním to dosť, akoby. A viete, som rozmýšľal, že to nám naznačuje niečo. To nebolo možno nazadok. Nazadok bolo normálne, ale teraz už sa to pomerilo. A to nám naznačuje to, že tam zjavení na kraje prídem na to, že tam píše, že nebude už času. To nám hovorí o tom, že kape nám čas. Kape nám čas. Aj keď vezneme aj vekovia a tak ďalej, odchádza. A chcel by som ísť ďalej zo slova a poukázať. Žalme prvom hovorí o človekovi blahoslavený a môžeme z čiastky prečítam to, tak vidíme, čo je dôležité v živote, alebo ako väznuť tento, môžeme povedať, čas, alebo väznuť, aby bolo to všetko v poriadku. Že blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožných a na ceste hriešnikov nestojí a na stolici posmievavačov nesedí, ale má záľubu v zákone Hospodinovom a o jeho zákone rozmýšľa dňom a nocom. Bude ako strom zasadený nad potokmi, ktorý dáva svoje ovocie svojim časom. Svojim časom, ktorého liste nevedne a všetko, čokoľvek bude robiť, podarí sa mu. Je veľmi dôležité mať záľubu v zákone Hospodinovom. Je veľmi dôležité rozmýšľať, je veľmi dôležité počúvať. Počúvať na slovo Božie. Tam Hospodin povedal cez toho Samuela, že je čak lepšie poslúchať, ako obetovať. Je lepšie poslúchať. Možno dneska si dám peknú obeť, ale je veľmi dôležité poslúchať slovo Božie. Tam hovorí, že tá Mária si vyvolila dobrú čiastku, veľmi dobrú čiastku, keď aj nepracovala, keď aj sestra sa na ňu hnevala. Vyvolila si dobrú čiastku, lebo poslúchala slovo Božie. Je dneska výhoda tvoja aj moja. Ja nemyslím, že už keď si tu, že už poslúchaš. Verím, že poslúchate. Ale nemyslím v tom smere, že len počuť a zas po svojom. Poslúchať znamená urobiť podľa slova. 119. žalm, a potom pôjdeme ďalej, hovorí, že zvláštne slova tiež čítame. A toto je najdlhší žalm. A 126. verš hovorí takto. Je čas pre Hospodina konať. Tu ďalej hovorí, že zrušili tvoj zákon. Je čas pre Hospodina konať. A verím, že aj dneska je čas pre bohoslužby, je čas pre Hospodina konať. Možno sa ma pýtate, čo konať. Konať, čo je potrebné. Konať, čo tej chvíli Pán o teba vyžaduje. Kazateľ, a verím, že nakrátko to prejdeme, hovorí o čase a veľmi to sú nám aj známe slova, ale nakrátko chcem prejsť aj toto.
A hovorí, že všetko má svoj čas a svoju hodinu. Každá vec pod nebom. A tu hovorí, je čas rodenu, sa čas umieraniu, čas sadeniu, čas vytrhávaniu, čas toho, čo bolo zasadenie, čas zabíjaniu, čas hojeniu, čas zboreniu, čas stávaniu, čas plakaniu, čas smiatiu, čas smútku, čas poskakovaniu, čas hádzaniu kameňov, čas zhromažďovania kameňov, čas objímaniu, čas vzdialeniu od objímania, čas hľadaniu, čas trateniu, čas chráneniu, čas odchádzovaniu. Všetko nám je toto známe. Ale ma jedna myšlienka zaujala v tomto všetkom. Je čas, to je v poriadku. Je to čas preto, je to čas preto. Ale 8. kapitoli hovorí, 5. verši to hovorí a prečítam to. A je to zvláštne, tu hovorí, že a čas a súd pozná srdce múdreho. Čas a súd. Alebo zapísal som si možno troška lepšie. Srdce múdreho pozná čas a súd. Znamená, keď je múdry človek, čo chcem povedať? Že vie využiť čas. Verím, že nepovedal som možno veľa nového, ale veľa raz. Človek, keď je nedosť múdry, tak nevyužije ten čas. Prejde mu ten čas. Možno tak, ako neviem, aký by som dal príklad, ale ten niečo ujde. Možno ako autobus. Múdry človek príde troška drou. A uchytí. A tu hovorí, že tento kazateľ hovorí, že srdce múdreho pozná čas a súd. Ideme ďalej. Izajáš hovorí takto. 49. kapitola. Tiež zvláštne. Osmý verš hovorí, že takto hovorí Hospodin. Aj dneska tebe aj mne prichádza. Takto hovorí Hospodin. A väčšinou proroci takto hovorievali, že vyslíšim ťa v čas milosti a pomôžem ti v deň spasenia. A krome toho ťa budem ostrihať a dám ťa za smluvu ľudu, aby si postavil zem a tak, aby stala, aby si podelil dedictvo, ktoré bolo spustošené. Vyslíšim ťa čas milosti a pomôžem ti. Dneska tebe Pán hovorí tieto slova. Viete, na modlitbe sme mali slovo, povedal mu, že Boh tam povedal isto cez proroka, povedal, že nepovie tým starším, ktorí prišli. Viete, to boli hlavy, to boli starší. A tam hovorí prorok Hageu, neviem presne, ako je zapísanú, ale povedal, nepoviem, nedám odpoveď. Nedám odpoveď. A možno, že sa tí starší rozčarovali, roznevali, prečo Boh nedá nám odpoveď. Prečo Boh sa na nás nahneval. Ale dneska hovorí tu cez Izajáša, a toto slovo verím, že je k tebe aj mne poslaté. Vyslíšim ťa. Ešte stále Boh vypočuje. Ešte stále jeho milosť je obrátená. Ešte stále neprišol, tam hovorí súd. Ešte stále neprišol. Ale budeme aj o tom poviem šťastky, ak Pán z milosti nám dá. A
Vyslíšim ťa čas milosti. Lukášovej zapísan mu je 19. kapitoli 44. verše o Jeruzalemanoch, keď pán Ježiš schádzal do Jeruzalema. Že nepoznal času svojho navštívenia. Jeruzalemci, pán Ježiš zaplakal nad nimi, že nepoznali čas. On by ich vyslíšil. On ich chcel zhrnúť. Tam povedal, že chcel ich zhrnúť ako kvočka svoje kurence. On ich chce zhrnúť. Ale oni ho neprijali. Oni nepoznali, hovorí, čas navštívenia. A preto aj pán Ježiš sa rozplakal. Drahý brat, sestro, ktorý si tu na prítomný, či poznáš Božie navštívenia? Či poznáš, že Boh ťa volá? Jeruzalemania mali druhé zamestnania. Oni mali druhú. Oni nemali času pre spasiteľa, pre kráľa kráľov, pána pánov. Aj keď boli ľudia, ktorí prišli tam z Grécka, poznáme, a že ho hľadali vidieť. Jeruzalemania, tam kňazi a starší ho ukrižovali. To je to, čo sa rozpomíname. Ho zabili. Ale nepoznali čas svojho navštívenia. Nepoznal Jeruzalem navštívenia pána Ježiša. A preto pán Ježiš zaplakal. Pán Ježiš, keď hovorím, a dnes poviete, keď hovoríme o čase, povedal, že príde znovu. A je to hodno rozmýšľať o tomto. Je hodno rozmýšľať o jeho príchode. Lebo to, čo sa ešte nestalo, je jeho príchod. A viete, ak vezneme, aj dobre, že sa nestalo. Tam hovorí, že pán zhovieva vzhľadom na nás, Peter zapísal. A chcem pozrieť do slova, kde hovorí o tom, o jeho príchode, a je to zapísané Markovej 13. kapitoli. Verš hovorí, že hľadte a bdejte a modlite sa, lebo neviete, kedy bude ten čas. Tu hovorí o tom, ako príde pán Ježiš. A hovorí o tom dni a o tej hodine nevie nikto, ani anjelia v nebi, ani syn, iba otec. A čo je zvláštne, hovorí, že hľadte a bdejte, modlite sa, lebo neviete, kedy bude ten čas. My nevieme presný čas, ale vieme znamenia času. Vieme to, čo zapísal pán Ježiš, čo sa bude diať. Vieme, že tie znamenia, tu hovorí, že od fíka sa naučte podobenstvu, keď už omladne, zmekne jeho letoraste a ženie liste, viete, že je už blízko leto. Tak aj vy, keď uvidíte, že sa to všetko deje, vedzte, že je blízko pred dverami. Keď sa to všetko deje, čo sa to všetko deje? Sme svedkami, že to, čo sa deje, je zapísané.
Je zapísano aj za zemetrasenia? Je zapísano. Je zapísano za vojny? Je zapísano. Nič z toho, čo sa deje, nie, aby nebolo zapísano. Tiež máme, pán Ježiš povedal o čase a Lukášovej je zaznamenaný jeden čas, ktorý by som chcel k nám povedať a hovorí to takto. 21. kapitoli 24. veršu hovorí, že budú padať ostrý meča a zajatí a zavedení budú medzi všetky národiny. A Jeruzalém bude šliapaný od pohanov, dokiaľ sa nenaplnia časy pohanov. Hovorí to o tom strádaní Jeruzalema, ale mňa zaujalo zvlášť tento čas pohanov. Čas pohanov. A ja aj ty patríme medzi pohanmi. Aj keď sme uverili, aj keď sme verím, že sme cirkev. A je to, čo je zvláštno, že čas pohanov prejde. A hovorí tu, že dokiaľ sa nenaplnia časy pohanov. A budú znamenia na slnku, na mesiaci, na hviezdach, na zemi, sovrenie národov, nevediac, kam sa podieť, keď bude húčať more a voľno bytie. A že zmrtve ľudia od strachu a od očakávania toho, čo všetko príde na svet, lebo nemecké moci sa budú pohybovať. A vtedy uvidia syna človeka prichádzajúceho na oblaku s mocou a so slávou veľkou. Je toto, môžeme povedať, až strašné. Ale je možno tomu všetkému utiesť, ako sme už aj prečítali a Boh chce, aby sme neboli čiastka tých ľudí, ktorí budú, môžeme povedať, tu zmrtvejú ľudia od strachu. To je strašno. Zmrtvejú od strachu. Viete, ak si chceme priznať, už nepriateľ dáva veľkú strach na národy. Už dáva. Ľudia rozmýšľajú, čo ak tam Rusi pustia tú atomovú bombu. A viete, všetko je možné. Čo ak druhá strana pustí? Ľudia zmrtvejú od strachu. Ale náš pohľad má byť, hovorí, pán Ježiš povedal, že ale vy sa vystrite a pohľad svoj, aby sme upreli na ňo. Je to dneska je vraví tam druhej Korinťanom a hovorí o príhodnom čase. A verím, že ten príhodný čas môže aj dneska byť pre teba a vlastne pre každého, kto počúva. Druhej Korinťanom, nájdem, a to Pavel takto hovorí. Je to 6.2, lebo hovorí, v čas milosti som ťa počul, v deň spasenia som ti pomohol. Znamená, v čas milosti som ťa počul, deň spasenia som ti pomohol. A teraz aj hovorí ďalej.
ak viete tento verš, tak už viete, čo hovorí ďalej. Hľa, teraz je čas milosti. Hľa, teraz je deň spasenia. Teraz je ten čas milosti. Nečakaj už druhý čas milosti. Nečakaj už druhý deň pre spasenia. Teraz je čas milosti. Teraz je deň spasenia. Teraz sa raduj Pánovi. Nedaj, aby ti diabol to vezol. Nedaj, aby ti ukradol tento čas. Teraz je ten čas. Mám ešte zapísanú a verím, že tieto slova sa nám apoštol Pavel zapísal zvláštne o tom, že keď v 4. kapitoli Galatianom 4. verš hovorí, že a keď prišla plnosť časov, poslal Boh svojho syna, ktorý pošiel zo ženy a bol podrobený pod zákon. Znamená, mal čas Pán Ježiš, keď prišiel a keď prišla tá plnosť časov, aby prišiel na túto zem a aby bol podrobený pod zákon a aby, môžeme povedať, vyplnil ten zákon. A 6. kapitoli tejto istej Galatianom hovorí o tom, že sme povinní slúžiť Bohu a hovorí tu, že nemýlte sa, Bohu sa nebude nikto posmievať. Lebo že čokoľvek človek by sial, to bude žať. Viete, niekedy sa trápime nad tým a Júda o tom píše, že prídu posmieváči. Prídu posmieváči, ktorí budú hovoriť, kde je to, a nie len, že kde je to zasľúbenie, ale povedia, nie to z toho nič. Nie to nič z Ducha Svätého. Nie to nič z uzdravenia. To bolo drov. A viete, aj tá z toho zhromaždenia, aj z tých veriacich isto tak sú chorí, aj zomierajú. Ale tu hovorí, že nemýlite sa, Bohu sa nebude nikto posmievať. A hovorí 9. verš, že a činiac dobre. Je to, môžeme povedať, spôsob, ako využiť čas. Činiac dobre, neustávajme. Prečo? Lebo svojim časom budeme žať, nemudlievajúci. Príde čas, keď budeš žať to, čo dnes robíš. To, čo dnes vykupuje si čas. Tiež aj 10. hovorí, že a tak tedy, kým máme čas, robme dobre všetkým. A tu hovorí, že najviac domácim viery. Podobné slova nachádzame aj ďalej Efežanom chcem len posilniť vás s týmito slovami, že ako môžeme, poviem, využiť čas, ako môžeme vykúpiť čas. Apoštol Pavel to dobre poznal a vedel a on vykupoval čas a hovorí, že v 5. kapitoli takto Efežanom hovorí, že a tak hľadte, ako by ste sa správne chovali nie ako nemúdri, ale ako múdri. Vykupujú čas, lebo sú zlé dni. Vykupujú čas, lebo sú zlé dni. Rozmýšľajúc o tomto, že sú zlé dni, možno povieme, zlý je tento čas, stále chladno prší a už by malo byť teplo. Ale nejde to o čas, nejde to možno o tom, že rastú ceny, že sú zlí dni. Aj to je nie dobre. Ale hovorí tu, že prečo sa zlí dni? Máme odhovor
druhej Timoteovi, že nastanú nebezpečné časy, pretože to vlastne ľudia budú zlí. No ešte by som Timoteovi hovorí o tomto a zvláštne slova hovorí v 4. kapitoli, hovorí takto, ale duch hovorí výslovne od prvého, že v neskorších časoch odstúpia niektorí od viery, ktorí budú počúvať blúdnych duchov a učenia démonov. V neskorších časoch. Znamená to pozdejšie, to časoch možno, keď ich žijeme, my odstúpia niektorí od viery. A viete, som trošku rozmýšľam nad týmto. Odstúpia niektorí od viery. Koľko je možno aj týchto časoch veriacich, ktorí možno nechodia, alebo nak poviem, nie sme spolu. Ale odstúpia niektorí od viery. Som rozmýšľal aj v tom smysle, že v neskorších časoch, tak, kde apoštol Pavel hlasal v Atenách, hlasal Tesaloniky, Solúne, hlasal Ázii. Viete, že v tých mestách nie to zbory. Kde sú zbory v tých mestách? A vlastne to, čo apoštol Pavel písal Timotejovi, to je vlastne to, že odstúpili od viery. Že prišli tam, apoštol Pavel, myslím, že Efežanom vraje, že sa rozplakal a hovorí, že prorocky, že prídu draví vlci. Prišli draví vlci. Prišli ľudia, ktorí nešetrili stádo. Či nám to nenaznačuje, že žijeme v posledných časoch? Možno povieme, no, oni tak spravili, ráno sme počuli, Peter povedal, ak ťa všetci zaprú, ja ťa nikde. Viete, možno, že povieme, no ale tu je to zbor, ale my stojíme vo viere. Drahý brat, sestro, chcem dnes povedať, že ty, ktorý stojíš, merkuj, aby si nespadol. Merkuj. Aj nám slovo hovorí, aby sme merkovali. Ako sme prijali Krista, tam hovorí, tak v ňom choďte. Nastanú nebezpečné časy. A druhej Timoteovi hovorí takto, Pavel hovorí vlastne štvrtá kapitola, druhý verš. Kaž slovo, ponúkaj včas i v nie čas. Tam ďalej hovorí, že karhaj trestci napomínať celou zhovievavosťou a s učením, lebo bude čas. Znovu hovorí o nejakom čase. Keď neznesú zdravého učenia. Bude čas, keď ľudia neznesú zdravého učenia. Prečo? Tu hovorí, že ale podľa vlastných žiadostí budú si hromadiť učiteľov, lebo ich budú svrbeť uši. Viete, raz sme dávno som kopal kukuric a sme začali svedčiť ten človek sa začal protiviť. A potom som rekol, svrbia uši. Začali svrbeť uši. Nie, že svrbia uši takto, ale nechcú počuť slovo. Nechcú počuť to slovo. A potom si nájdu učiteľov, tam hovorí, ktorý veľmi pekne, ktorý tichúško, tak
Niž nespomenú, nepovedia o hriechu, nepovedia o pokániu, nepovedia niž o tom, všetko sa môže. A nie je to zdravé učenia. Nie je to už učenia, ale tam hovorí, že trest si napomína, a že vlastných žiadostí budú si hromadiť učiteľov, lebo ich budú svrbieť uši a odvrátia uši od pravdy a obrátia sa bajkam. Ja by som sa nechcel obrátiť bajkam. Aj bajke môžu byť dobré, môžeme ich vypočuť, môže byť poučná, ale slovo Božie je nie bajka. Odvrátia sa bajke. Bajke sa niečo, čo nesvrbí uše, čo sa zainteresuje strašne človek. Ale je to vlastne nie pravda. Je to vlastne niečo, čo len ukazuje možno. Ale tu hovorí, že ale ty buď triezvy vo všetkom trp a čo príde, myslím, že už sme aj počuli tieto slova, zle konaj dielo evanjelistu, vykonaj svoju službu. Pavel tu hovorí, že už bol, lebo že ja som už po kuse obetovaný a čas môjho odchodu už prišiel. Už sme aj tieto slova nazadok počuli. Apoštol Pavel bol po kuse obetovaný a čas, poznal čas, že už prišiel aj jeho koniec, že prichádza jeho koniec. A viete, čo vravel? Nevravel márnosť nad márnosť. Všetko márnosť. Niž som tento život nezískal. Istý múdry človek povedal márnosť nad márnosť. Ale apoštol Pavel ho povedal takto. Bojoval som dobrý boj, beh som dokonal, vieru som zachoval. A za týmto už mi je odložená koruna spravedlivosti, ktorú mi dá Pán odplatou ten deň. On, ten spravodlivý sudca, nielen mne, ale aj všetkým, ktorí milujú jeho príchod. Sláva jemu. Apoštol Pavel vedel, čo robí, vedel, komu slúži. Vedel, že to, tá práca, ktorú konal, že nie je márna. Na druhom meste posilňuje aj zbory vraví, neviem presne, ktorý vraví, že vedia, že vaša práca nie je márna. To, čo si urobil pre Pána, nie je márno. Nemyslí si, nech sa diabol neoklame, že už dosť, nak je to mladší a tak ďalej, ale aj v šedinách môžeš doniesť ovocie. Aj v šedinách môžeš byť svedkom Ježišovým. Aj v šedinách môžeš sa modliť za niekoho. Aj v šedinách môžeš posilňovať niekoho. A preto vás vyzývam, aby sme nezastali. Pavel bol po kuse obetovaný, ale vedel, aj keď vedel, že jeho čas odchodu už prichádza, ale hovorí, že nezdával sa a hovorí, že bojoval som dobrý boj, beh som dokola a vieru som zachoval. Dal by Pán, aby sme aj my aj vieru zachovali a aby sme bojovali dobrý boj viery. Ešte chcem nakoniec alebo ukončiť s tým, že tam hovorí, že zjavenie Jána je to zapísané 10. kapitola. Aj keď veľa raz nebereme zjavenie Jána, veľa, tak poviem, veršov, ale nechcel by som niečo hovoriť, čo neviem, alebo niečo sa dávať, vykladať to, čo mi celkom nie je jasno, ale toto mi je jasno, že a hovorí, že 10. kapitoli takto hovorí, 6. verš hovorí, že tu anjel a tieto
hovorí takto. A prisahal na živého na veky vekov, ktorý stvoril nebo i to, čo je v ňom, zem i to, čo je na nej, a more i to, čo je v ňom, že už viac nebude času. A vo dňoch hlasu 7. aniela, keď bude trúbiť, dokoná sa tajomstvo Božie, ale to zvestoval svojim sluhom prorokom. Som rozmýšľal, ešte nakrátko chcem ukončiť aj túto službu. Tu hovorí, že viac nebude času. Viete, pán mi na zvláštny spôsob prehovoril aj teraz. Viete, je možno čas pre už možno aj kukuric sadenia, alebo tam slnečnicu, alebo tomu podobne. Ale včera som bol v práci a keď som išiel domov, som nevidel jedného traktora na poli. A je čas. Je čas, aby sa to robilo. Ale viete prečo? Za to, že pršalo. Pán mi prehovoril, že už nebude času. Nebude možno času na tejto zemi. Bude času v novom Jeruzaleme. Možno bude vytrhnutá cirkev. Verím, že bude vytrhnutá cirkev. A tam hovorí, že budú na večné veky sláviť pána. Ale na druhom meste, že bude hovoriť slovo Bože, že na večné veky budú sa mučiť ľudia. Nebude času. Potom možno, že by si hľadal takýto službu. Možno, že by si hľadal takéto zhromaždenia. Možno, že by ti nič nesmetalo, ani hlasná muzika, ani stáť celé služby. Keby si len našiel pána. Ale teraz je čas. Teraz je čas milosti. Pavel tam píše. A preto by som chcel, nechcel by som nikoho plašiť s tým, ale slovo Božie je slovo Božie. Slovo Božie sa nedá zmeniť. Pán Ježiš Kristus sa rozpomíname, že trpel. Ráno som dostal poruku, že stal z mŕtvych. To je dobre, stal z mŕtvych. Ale neviem, tento človek, čo mi písal, som mu hovoril slovo Božie, keľko u neho stal pán z mŕtvych. Keľko u neho spravil premenu. Či stal z mŕtvych pán v tvojom živote, či je živý pán. Či je živý pán cez skutky, ktoré je robíš. Tam hovorí v zjavení Jána, že si živý a tam hovorí, ale mŕtvy. Ním to pri tebe tie skutky. Drahý brat, sestro. Dal by pán, aby sme boli živí Bohu. Aby sme naše skutky nasvedčovali to, že sme naozaj živí. A že sme živá cirkev. Že ním to mŕtvy. Tam hovorí Pavel, že aby Kristus v tebe stal a aby si nespal. Ty, ktorý spíš. Je čas, aby Pán nás, verím, že aj týmito slovami oživil. Aby nás ožíval. Boh chce živú cirkev. Boh chce slávnu cirkev. A prichádza deň, keď vezne svoju cirkev. Už nebude viac potom času. Nebude času naprávania. Viete, nehovorím to len vám, to hovorím aj sebe. Nemám nikoho pláne dneska večer, aby som triafal, ale pán mi tieto slova dal, aby sme využili čas. Aby sme vykúpili čas. A pán príde v svojej sláve. Pán prichádza, hovorí istá pieseň. Viete, neviem, koľko raz sa ešte bude rozpomínať o tom, že pán Ježiš bol ukrižovaný a že stal z mŕtvych. My sa to rozpomíname, to je sviatok. Nie je to nič zle, ale neviem, koľko raz ešte. Prejde aj tomu čas. Jedného dňa to už viac nebude platné. Viac sa nebude rozpomínať, že bol ukrižovaný a že stal. Lebo budeme tam s ním. Budeme ho vidieť tvárou tvár. A preto by som chcel aj túto chvíľu, aby pán nám pomohol, aby nebolo možno toto len slovo. Možno
Niekomu je ostro, možno niekomu nie. Ja kažem to, čo mi Pán dáva. A chcem dneska večer, aby sme sa modlili, aby sme využili túto, ak poviem, šansu, alebo toto, čo máme, tento čas, toto najdrahšie, čo máme. Lebo to je najdrahšie, čo máme. A preto aj dneska večer sa postavíme a budeme sa modliť, Pane.